Hrejivý vankúš je slovenský produkt. Manipulácia s ním je veľmi jednoduchá. Po zohriatí v mikrovlnke na 2 až 3 minútky udržiava teplotu minimálne 40 minút. Obsahuje prírodnú zmes spolu s aromatickými bylinkami, ktoré spôsobujú, že vankúš nielen vylieva jednotlivé časti tela, ale aj vynikajúco vonia, čo blahodárne pôsobí na organizmus. Priaznivo pôsobí na stúhnuté svalstvo, studené končatiny, boľavé kĺby, pri ženských problémoch, na bolesti brucha, na vyhrievanie chrbtice, obzvlášť dobre pôsobí na krčnú chrbticu alebo na zahriatie organizmu. Vymeňte bolesť za relax. V našej domácnosti pri dennodennom používaní nám vankúš drží už viac ako rok a stále hreje. Vhodné ako darček pre ľudí, na ktorých vám záleží, aby im bolo teplo. Volám sa Martin Timčo a viac informácií a zoznam predajní, kde si môžete hrejivý vankúš kúpiť, nájdete na stránke www.hrejivevankuše.sk.